Môžem poprosiť jednu vec, zrejme to máte pripravené na dlhšie. Hovorím, na začiatku som povedal, budem hovoriť podporenie, jasne, stručne a krátko. Či čítate to, či to chcete predložiť do spisu, tie vaše poznámky. Ale samozrejme, ale najprv to chcem prečítať. Nech sa páči. Rozumiete, lebo by sme to museli prepisovať a prediktovať. Ak to máte pripravené, tak je to v poriadku. Takže nemusíme písať. Opakujem znovu. Budem hovoriť otvorene, jasne, stručne a krátko. Napriek tomu ma nebudete počúvať, budete ma prerušovať a nebudete mi rozumieť. A nebudete chcieť ma ani pochopiť. Vaša selektívna hlupota a slepota je súčasťou vášho pokrytectva slušných ľudí. Začnem krátkým citátom Chrisa Hedgesa. Žijeme v dobe, v ktorej doktori ničia zdravie, právnici ničia spravodlivosť, univerzity ničia vzdelanie, vlády ničia slobodu, médiá ničia informácie, cirkev ničí morálku a banky ničia ekonomiku. A ja dodávam, čím viac zákonov, tým menej spravodlivosti. Súdite ma kvôli mojej viere. Vy to nazývate filozofiou, ale nie je to filozofia, je to moja viera. A tým porušujete pritom základné právne princípy a základné ľudské práva a slobody. Moja viera je však silnejšia ako vaše zákony. Moja viera je založená na autentickej, nedokázateľnej a nesúťažacej pravde. A pravda zostane pravdou, aj keď jej nebude veriť nik. Odsúdite ma, budem teda zločinec. Nenásilný zločinec, ktorý ctí etické a morálne princípy. Je mi úprimne ľúto, že spoločnosť považuje moje konanie za zlý skutok. Keď už hovorím o princípoch, okresný súd Piešťanov porušil ten najzákladnejší právny princíp audi alteram parte, vypočuť aj druhú stranu. Okresný súd mi nedovolil vypočuť jediného svedka obžaloby. Okresný súd mi nedovolil ani len predniesť záverečnú reč. Neustále ma prerušoval a tak ďalej a nedovolil mi ju dokončiť. Okresný súd absolútne nezisťoval zdroje a výšku mojich príjmov a rozhodoval teda na základe bez základných informácií. Rozhodoval teda na základe nevedomosti a na základe nevedomosti mi určil výšku výživného. Okresný súd nezisťoval moje nemonetárne plnenie ani dôvody, prečo odmietam rešpektovať jeho rozhodnutie. Okresný súd rozhodoval teda bez relevantných informácií. Tým bolo teda porušené právo na spravodlivý proces. Moje právo na spravodlivý proces bolo porušené aj tým, že nebol preukazovaný a preukázaný môj zločinný úmysel a ani komu a akej výške bola spôsobená škoda. Môj zločinný úmysel nebol preukázaný, pretože som konal a konám bona fide, v dobrej viere a z lásky k mojim synom. Ani spoločenská nebezpečnosť konania nebola preukazovaná ani preukázaná. Naopak, spoločenský prínos je pozitívny nielen pre synov, ale aj pre spoločnosť ako takú. Schopnosť a odvaha postaviť sa celému systému je znakom osobnej slobody a príkladom pre synov, aby dokážali žiť v pravde a slobode. Kde vládne nespravodlivosť, je odpor povinnosti. A trestný zákon pokojne môže byť aj v rozpore s ústavou. Nikto ho do hĺbky neskúmal, nikto neskúmal ducha zákona a páni sudcovia, duch zákona myslím, že patrí. Takisto do zákona. Budem teda odsúdený, hoci som nespáchal žiadny násilný trestný čin, nikoho som neohrozil, nikomu som nič neukradol, nevznikla žiadna škoda, nekonal som so zlým úmyslom. Budem odsúdený týmto sebadeštruktívnym systémom, kde žalobca, sudca i obhajca sú platení štátom, bankách a peniazmi, ktoré kritizujem. Budem odsúdený kvôli peniazom, vytvoreným zo vzduchu bez akejkoľvek hodnoty, kvôli fiktívnym papierikom a virtuálnym číslam, ktorým vy veríte, ale ja nie. Budem teda odsúdený kvôli mojej viere, nie filozofii, mojej viere. Ak by ma okresný súd v Piešťanoch vypočul, mohol prijať alternatívne rozhodnutie a mohol som plniť nemonetárne výživné. Súd svojím konaním preukázal, že jeho primárnou funkciou nie je spravodlivosť a zisťovanie skutočnej pravdy, ochrana občanov, detí a rodiny,
ale ochrana súčasného sebadeštruktívneho systému. Sudcovia sú strážcovia lži a popierači reality. Vtedy si existovali ľudia, ktorí boli ochotní pre pravdu umrieť. Ak chceme nenásilne zmeniť tento sebadeštruktívny systém, musia takíto ľudia existovať znova a otvorene, bez strachu a nenásilne sa postaviť k tomuto systému. Človeka môžete zotročiť mečom alebo dlhom. Súd svojim konaním reprezentuje štát, ktorý evidentne a zámerne zotročuje prostredníctvom dlhu svojich vlastných občanov, hoci neexistuje žiadny zákon, ktorý by explicitne uvádzal povinnosť človeka používať peniaze. Je to teda štát, ktorý porušuje moje ľudské práva a občianske slobody. Postup Okresného súdu v Piešťanoch je flagrantným porušením Ústavy Slovenskej republiky, a to konkrétne článku 2, odsek 2 a 3, článku 7, odsek 5, článku 12, odsek 1, 2, 4, článku 13, odsek 1, 2, 4, článku 14, článku 16, odsek 2, článku 17, odsek 1, 2, článku 18, odsek 1, článku 19, odsek 1 a 2, článku 24, odsek 1, 2, a článku 26, 1, 2, 3, článku 30, odsek 4 a článku 32. Okresný súd v Piešťanoch nepovažuje za dôležité, že existuje duch zákona. Okresný súd porušil moje práva, keď nerešpektoval princíp právnej subsidiarity, keď vyššia právna norma je nadriadená nižšej. A najvyššou právnou normou je predsa Ústava Slovenskej republiky a jej súčasť základná listina ľudských práv a slobôd. Odsúďte ma a pokojne ma odsúďte na trest smrti. Moja viera je silnejšia než vaše zákon. Odsúdite ma a odsúdite sami seba. My sme totiž jedno. Sme poprepájaní, ale odmietame to pripustiť a prijať. Odsúdite ma a tým len potvrdíte, že mám pravdu. Teším sa. Pravda zostane pravdou, aj keď neverí nikto. Pravda je, že nežijeme v demokratickej spoločnosti. Pravda je, že nie sme slobodní. Pravda je, že nemáme slobodné voľby. Slovenská republika nie je demokratický a právny štát. Pravda je, že cenzúra existuje a preto pracujem v slobodnom vysielači a niekedy píšem pre Zema Web. Teraz ma budú žiadať, aby som súdil ja vás. Ja to neurobím. Neurobím to preto, lebo vy sami sa odsúdite tu a teraz. Nesúďte, aby ste neboli súdení. Karma vám vráti a Boh vidí, čo sa deje prostredníctvom ľudí. Odsúdite ma. Odsúdite ma preto, že nemlčím, staviam sa na odpor a nechcem kolaborovať s týmto živým, sebadeštruktívnym systémom. Ešte mám čítať asi 2 odseky, cirka minúty možno. To by ťažko počúva, rozumiem. Nepočúva sa to ťažko, len viete, ďalej pôvodníci ste, dočítajte. Mojím odsúdením len potvrdíte moje slová, že strážcovia lži a popierači reality. Absenculpa non est victoria znamená bez boja nie víťazov. Ja však nebojujem. Boj je násilie. A nikdy sa nevzdám. Víťazstvo nikdy nevzdajú, tí, čo sa vzdajú, nikdy nezvíťazia. Nemôžem prehrať. Mám totiž pravdu. Nedokázateľnú, autentickú, nesúťažiacu, obyčajnú pravdu. A vy to viete, pretože to cítite. Na záver by som dodal, že moji synovia sú v poriadku. Majú viac, ako potrebujú a hlavne majú ma radi. Vaším rozhodnutím uškodíte najmä im. Narušíte psychosociálne väzby a vedome a zámerne poškodíte deti a upadajúcu slovenskú spoločnosť. Je to vaša voľba a neverím, že bude slobodná. Otroci sú totiž vykonávateľia cudzie vôle a je jedno, či to robia pre jedlo a bývanie alebo za peniaze. Ďakujem. Pekne, to mení predstavenie v divadle. Vystrihajte sa tak,